Vo štvrtok 23. novembra sa v Dome kultúry Andreja Sládkoviča v Detve konalo podujatie Podpoľanie má talent. Po úspešných dvoch ročníkoch podujatia Detva má talent a jednom ročníku Hriňová má talent sa súkromné centrum voľného času rozhodlo súťaž skombinovať. Súťažiaci zo štyroch základných škôl v Detve, oboch hriňovských a aj zo základnej školy Jána Drdoša vo Výgľaši sa predstavili v troch kategóriách. Spev, hra na hudobný nástroj a tanec. V kategórii spev si prvé miesto spomedzi štyroch súťažiacich odniesla Vierka Gábrišová. Venujem sa spevu už od malička. Vlastne som rada, že sa tomu venujem a mám ten spev akože veľmi rada. A viedli ťa k tomu rodičia alebo niekto zo školy? Viedla ma k tomu mamina a chodím do základnej umeleckej školy už 8 rokov. A odkiaľ si? Som z Detvy. A koľko máš rokov? V decembri ide mať 14. Poďme ďalej spolu sniť, hovoriť si stále, moja láska, vieš, ja vždy cítiť chcem tvoje dotyky a objatia. V kategórii tanec sa na súťaži predstavili 4 tanečné skupiny. Víťazom sa stala tanečná skupina Rock'n'Roll. V kategórii hra na hudobný nástroj súťažili traja mladí hudobníci. Prvé miesto obsadil huslista Samuel Suja. Absolutným talentom ročníka 2017 sa stal spevácky zbor Superár zo základnej školy Alexandra Vagača v Detve. Ako zástupkyňa školy teda každoročne vyberáme zo školy najlepšie talenty v každej teda kategórii. No a tento rok sme sa rozhodli, že posunieme do súťaže na spevácky zbor, ktorý teda máme v rámci školy. No a teda som rada, že sa podarilo nakoniec sa nám umiestniť tak, ako sa nám podarilo umiestniť. Super akcia, myslím si, že decka majú šancu sa rozvíjať a teda ukázať hlavne to, čo sa v nich skrýva v každej tej stránke. Superár, spevácky zbor je iba akcia našej školy, teda je vlastne to nejaký projekt, do ktorého sme zapojení už druhý rok. Spolupracujeme s Viedenským orchestrom. Hudobná výchova je v každom ročníku posilnená teda o 1 hodinu, čiže namiesto 1 hodiny majú 2 hodiny. Momentálne to prebieha v ročníkoch 1, 2, 3 a 4. No a detičky vlastne nemajú takú klasickú hudobnú výchovu, na akú sú zvyknutí ľudia na základnej škole, ale teda majú takú hudobnú výchovu, na ktorej si precvičujú teda tie kadejaké zborové veci a teda to, čo ste mohli dneska vidieť. Ja som veľmi spokojná, pretože každý rok to má stúpajúcu tendenciu. Tie deti sú z roka na rok lepšie. Ja chcem poďakovať riaditeľom základných teda škôl, že nám vychádzajú v ústrety, keď organizujeme takéto podujatia. Zároveň aj Domu kultúry, pánovi Ivanovi, ktorý vždy je teda ochotný nám pomôcť. My sme veľmi radi, teda, že deti takto pokračujú v šlapajách svojich rodičov, starých teda rodičov a dúfam, že na budúci rok to bude ešte lepšie. Podpoľanie má talent však nie je len o súťaži. Dôležitejšie je, že deti stále majú blízko k tradíciám a folklóru a svoje talenty rozvíjajú aj týmto smerom.